Nie len muži roka. Mali by ste si viacej hlídať svoje mobily. Boha, to je debil, on to fakt spravil. Mávajú cesty na vrchol. Pújdeš a ju otestuješ. Tebo, to nejde. Jak nejde? Však to by bola nevera. Často zložité. Padol mi hlas do perkeltu. Hlas perkeltu nič neznamená. Znamená neveru. A ti môže byť neverný niekto? To s tebou ani nechodí. Takže môžeme ešte raz? O co tu ide? Seriál Jana Hřebejka pokračuje. Pozvete nás na drink? Ne, to by asi nebolo slušný. Kúpime si ho na púl. Jak na púl? Iveta 2, Kráska Strebišova. V nedeľu o 20:40 na Jojke.